to sa stalo tiež v Amerike, že polícia dostala avízo, že v nejakom rodinnom dome na predmestí Los Angeles stala vražda, tak šéf policajt poslal na to miesto hliadku a po nejakom krátkom čase im teda volá tej hliadke, aby teda zistili, a čo zistili, aké sú skutočnosti. A tí policajti hlásia, že domáca pani, manželka, umila v byte dlážku a že manžel jej obutý po tej dlážke prešiel, čo ju tak naštvalo, že zobrala revolver a zastrelila ho dvomi ranami. To je dôvod. A ten policajný šéf sa pýta, už ste zaistili manželku? Že ešte nie, čakáme, kým vyschne dlážka.